Dobrý deň, rád by som vás privítal na úvodnej tlačovej konferencii MFK Skalica pred začiatkom jarnej časti Fortuna ligy. Za náš klub sa predstavia prezident klubu pán Peter Bartoš, generálny manažér pán Jozef Rosa, tréner pán Štefan Horný, za hráčov kapitán Pavol Majerník. Najprv vám predstavia svoje vízie a plány do druhej polovice súťaže a následne bude priestor pre vaše otázky. Úvodné slovo obstará prezident klubu pán Peter Bartoš. Nech sa páči. Takže dovolte mi, aby som aj ja vás privítal v tomto poobednom čase v meste Skalica. Som rád, že ste si vyčlenili čas a prišli nás pozrieť, poinformovať sa o klube. Takže aby som začal, zobral by som si to úvodné slovo. Poinformoval by som vás o tej športovej stránke, o tých víziách, cieľoch do tej jarnej časti. Takže ako som spomínal, začnem tou športovou stránkou. Samozrejme, po tej sezóne, ktorú sme mali po tej jesenej časti, tak už tam ostala jedna vízia, jeden cieľ zachrániť sa v súťaži. A tomu sme podriadili vlastne všetko. My už sme začali pracovať zhruba v decembri na posledení kádra, takže od posledného kola, ešte možno pred ním, v tej jesenej časti sme si povedali, že tú ligu chceme jednoznačne zachrániť. Bolo by škoda, keby sme teda využili tú historickú šancu a do ligy sa dostali, aby sme po prvom roku ukončili to účinkovanie v Fortuna lige. Sa nám páči, aj keď tá jesenná časť bola náročná na tie prehry. Takže cieľ jasný, cieľ je, nemôže byť iný, záchrana v súťaži. Ja potom poprosím pána trenéra, vás poinformuje o tých prípravných zápasoch, o tých zmenách kádry. Prípadne, že budú otázky, doplním aj ja, alebo doplní pán Rosa ako športový manažér. Čo sa týka tej stránky, určite, ktorá vás bude zaujímať, je štadión a vlastne tá príprava na tú jarnú časť, to tiež poprosím pána Rosu a poinformoval o tých aktuálnych veciach, ktoré už sú dneska známe. Poviem vlastne pár viet tomu, je to veľmi náročné, my sme získali vlastne súhlas zastupiteľstva, ktoré poskytlo čas 500 000 eur na spolufinancovanie tej rekonštrukcie. Toto sa udialo ešte v septembri minulého roku a dodnes sa nám podarilo prekonať tie administratívne, štátne a rôzne vybavovačky, povolovačky, schvaľovačky. S tým bojujeme, aby sme boli oveľa ďalej a bavili by sme sa dneska o tej téme, ktorá vás určite bude zaujímať. Ďalšia téma je ten športový manažment, aj na tomto poli sme popracovali v zime. Máme teda nového športového riaditeľa, pána Rosu, ktorý sa určite predstaví, bude zastrešovať vlastne funkciu ako okrem teda činnosti jámužstva, samozrejme aj mládežníkov, bude sa venovať chodu celému klubu. A my už vlastne nebudeme robiť nič, my už si budeme užívať len tie víťazstva a zháňať peniaze, samozrejme, to bolo trošku na odľahčenie. Takže pán Rosa sa vám predstaví na pozíciu generálneho manažera pre jámužstvo a vedúceho mužstva sa posunul pán Roman Čavojský, inak sa vlastne v tej štruktúre klubu nič nezmenilo. Samozrejme vrátil sa pán trenér Horný v priebehu jesene, ale tak to určite nemusím spomínať, hovoriť o tom, to bolo viackrát medializované a všetci poznáte vlastne osobu pána trenéra, takže z tej úvodnej časti asi toľko. Ja sa trošku ospravedlňujem, som hlasovým disponovaný, ale samozrejme, keď budú otázky, rád ich zodpovieme. Sme otvorení, takže kľudne sa pýtajte na čokoľvek a my sa budeme snažiť dať adekvátnu a vyčerpávajúcu odpoveď. Ja poprosím teda pána trenéra, že si zoberie slovo a zhodnotí trošku tú prípravu, ten káder, kto sa s nami rozlúčil, kto pribudol a ako to videl do tej jednej časti. Ďakujem. V priebehu ešte jesenej časti odešli niektorí hráči, či už to bol Mišo Gašparík, Lietava, Kurák, Ľubo Hajduch, v zime Konečný, Petrovský, Bariš a brankár Lupač. Čo sa týka tých príchodov, my sme začali 4. januára a ja som chcel, aby v tom prvom týždni, aby sme mali poskladané množstvo približne na tých 95%. Vždycky sa nejaká posila alebo nejaký zaujímavý hráč nájde alebo príde. No ale nejak to trvalo troška aj dlhšie, že v závere januára prišiel Juraj Piroška, prišiel Palo Masaryk. Jasne, že prišli aj iní hráči, ale to sú také zaujímavé mená, len
tá príprava 8 týždňov je krátka alebo dlhá, pre hráčov pali dlhá, pre trénera krátka, lebo dávame nové mužstvo dokopy. Áno, nové mužstvo a prišlo prakticky k obmene toho kádra, že asi 7 alebo 8 hráčov odišlo a zasa 8 plus 2 brankári prišli. No, nie je to také jednoduché, by som povedal, že tie výsledky prídu výhry, ale zasa prišli hráči, my sme začali skladať nejak mužstvo dozadu, že prišiel brankár Trnáč a prišli hráči do obrany, Hlávatovič, Hudák, Zámenský. Do stredu bola tam, prišiel Ikena a dvaja, dá sa povedať, koncoví útočníci Piroška, Juraj a Pavel Masaryka, talentovaný David Štromba, ktorý je momentálne zranený. To znamená, že tá obmena tu bude a v prípravných zápasov tak isto, že boli aj dobré výkony, boli slušné výkony a boli aj slabšie niektoré výkony. Je to príprava, kde sa trénuje, kde sme mali taký zase nejaký blok testov v Bratislave, že trénovalo nás len 10, 5 zranení, 5 na testy v stredu, 5 piatok, troška rozháraný ten týždeň, ale to patrí k tej robote, to patrí k tomu. Ja myslím, že tie výsledky nie sú dôležité, lebo tí superi boli primeraného rangu a ja som si želal možno 2 ťažšie zápasy s lígovými ústavmi, či už z Čiech alebo z zahraničia, len tá príprava už bola urobená a bola doplnená o nejaké 2 zápasy, ktoré sme hrali, či už vo Frýdku Misku, alebo Juniorka Brno, alebo Poprad. To znamená, že to preverenie je ťažké, lebo tá generálka nám nevyšla, ja to neberiem ako generálku, lebo nehrali sme doma a hrali sme troška na inom ihrisku, iné prostredie a ono aj tá facka niekedy zaboli a ja som aj rád, že to tak dopadlo, že varovný prst, prebudenie, pre mužstvo, pre kabínu, no a nič, preverí nás liga a liga je zasa o niečom inom, lebo tá príprava to je najľahšie, kde není psychika, ten hráč není v strese, není pod psychickým tlakom a príde liga, kde každé malé zaváhanie je trestané. To znamená, že aj niektoré tie jesenné zápasy sme mali dobre rozohraté a stačila 1, 2, 3 chybičky, či už na miere, či už na vývine a vyústilo to do gólu a potom ťažko sa to točí. Ja myslím, že chlapci pracovali v tej príprave, by som povedal, poctivo, slušne. Ale hovorím, že to skladač, tá zostava, alebo to poskladanie tej optimálnej zostavy je náročné, lebo zasa nie je optimálne, tak vypadnú vám 2-3 hráči z tej desinky a už je veľký problém. To je veľký problém aj tu u Barcelony, vypadne Messi, Neymar, už tá útočná sila tam není. To znamená, že každé mužstvo má nejakých jedincov, ktorí sú silní, ale zasa sú aj nahraditeľní hráči a ja myslím, že aj niektoré zápasy nám ukázali, že hráči, ktorí relatívne sedeli na lavičke, oživili tú hru, áno, oživili tú hru v druhom polčase a ten výsledok, alebo tá hra sa výrazne zlepšila. Čo k záchrane, no. Každý zápas bude pre nás boj ťažký, hej. My nemôžeme hrať na krasu. My potrebujeme každý boj. A zasa záleží od vstupu, čo ja viem, už teraz prvý zápas piatok, potom máme Dunajské stredu, anglický týždeň, Trenčín, silné mužstvá, kvalitní superi, aj keď Žilina mala tam nejaké odchody, ale hovorím, my sa musíme sústrediť a chlapci musia hrať viac so srdcom, musí tam byť, by som povedal, väčšia agresivita, väčšie chcenie, túžba po víťazstve, nasadenie, bojovnosť a tak ďalej a potom aj celkovo rozhodujú výkony jednotlivcov a keď je výkon jednotlivca kvalitný, dobrý, musí byť výborný, dobrý je na trojku. To znamená, že až tam bude niečo, tak potom aj tá kabína, tá súdržnosť kabíny a partia spraví veľa. A ja verím, že sa nabudíme a pôjdeme od zápasu, ale
vždycky podstata je pripraviť sa na toho najväčšieho supera, nemyslieť na Trenčín, ktorý bude o týždeň a tak ďalej, ale teraz máme prvý zápas so Žilinou a dôležitý je ten vstup. Ďakujeme pánu trénerovi a teraz som odovzdal slovo generálnemu manažérovi. Pane Vestrosa, nech sa páči. Počkaj, sekundičku, môžeme počkať. Takže ja by som len nadviazal na slova prezidenta ohľadne infraštruktúry štadióna. Vieme, aké sú tvrdé infraštruktúrne kritériá v rámci klubového licenčného systému, ale z druhej strany vieme, aká to je mašinéria, čo sa týka verejného obstarávania. My sme sa teraz dostali do nejakého začarovaného kruhu, kde síce Únia ligových klubov je silný orgán, ktorý by nám teda mohol pomôcť rozhodnúť, ale klubový licenčný systém nám už vlastne neumožňuje viacnásobnú výnimku. My sme mali výnimku na pol roka, áno, a poviem takto, všetky práce sú rozbehnuté tak, aby sme vlastne v priebehu jarnej časti, aby sme tieto veci vykonali. Súčasťou, by som povedal, prerábky alebo rekonštrukcia alebo výstavby štadióna je takisto nová tribúna, ktorá je robená vlastne z tých dotačných peňazí, z tých 750 000 eur. Áno, a tam to môžeme vlastne robiť až vtedy, keď skončí sezóna, čiže až po predposlednom jarnom kole, čiže po zápase s Dunajskou Stredou, kde by sa vlastne začali vykonávať stavebné úpravy. Ale tie stavebné úpravy, čo sa týka osvetlenia, tie rozbehneme určite skôr. Čo sa týka tých ostatných vecí, chceme okrem komfortu divákov, chceme zvýšiť aj komfort pre hráčov. V spodnej časti pod pres centrom máme vlastne nové zázemie, či pre domácich, či pre hostí, kde by malo byť kombinované aj regenerácia a všetko, čiže trošku by som povedal, na tej vyššej úrovni. Oproti tomu teda, čo je normálne bežný štandard na foto na ligových štadiónoch. K ostatným veciam ja len trénera doplním, mal som teda možnosť sledovať aj tú prípravu jednu s druhým. Myslím aj v kabíne je fajn atmosféra. To, že niektoré výsledky boli také, aké boli, tak si myslím, že hlavne k tomu, aký mali náročný ten tréningový proces, tak relatívne sme radi, že len jeden mladý chlapec sa zranil, aj to sa zranil v podstate vlastnou vinou, že preskakoval brankára a obranca mu spadol na nohu. Má len potrhané, alebo teda má natiahnuté nejaké šlachy, ale ináč. Ďakujem Bohu, že do týchto jarných zápasov nejdeme so zranenými hráčmi. Ďakujem. Ďakujem. Na záver kapitán Pavol Majerník, sa páči. Ja to presuniem. Takže ešte dobrý deň všetkým. A ako už tréner povedal, pre trénera je tá príprava krátka, pre nás naopak zase veľmi dlhá, ale je to také nutné zlo, ktoré musíme podstúpiť všetci, z ktorého prakticky čerpáme celý rok. Takže z tohto pohľadu my sa po tej dlhej príprave na ten prvý zápas alebo na tú jarnú časť veľmi tešíme. Ako kabína určite je to samozrejme pre nás veľmi zaväzujúce, pretože chceme spraviť maximum preto, aby sme Skalicu v lige zachránili. Takže, ako som už povedal, v kabíne nálada výborná, všetci sa veľmi tešíme a dúfam, že ten prvý zápas so Žilinou zvládneme a nakopneme sa k dobrým výsledkom, hlavne k bodom. Ďakujem za stručné zhodnotenie a teraz je tu priestor na vaše otázky, môžete sa pýtať, nech sa páči. Ja sa rovno spýtam kapitána, keď je tam mikrofón z pohľadu kapitána, ako je to mužstvo zohraté zatiaľ? A ja si myslím, že dobre. Chalani, ktorí prišli, hlavne tí noví, zapadli bez problémov, takže
Tréner sa to snažil skladať počas tej celej zimnej prípravy. Ja si myslím, že to fungovalo solidne a ukáže až liga alebo až prvý ten ligový zápas, ako sme na tom. Ja verím, že dobre, ako som už povedal, nálada je výborná, takže chceme bodovať a Skalicu zachrániť. S tým kávom, aby si to nepovedal, že máme všetko. Ja by som sa ešte spýtala, že teda keď hovoríte, že to je komplikované celé s tým štadiónom, dá sa povedať, v akom horizonte by sa mohla sem vrátiť liga? Ak sa to dá vôbec nejakým spôsobom odhadnúť? Zareagujem. Takže poviem to, čo som povedal na úvod. My sme sa vlastne dostali do takého začarovaného kruhu. Z jednej strany nemôžeme mať ďalšiu výnimku, čo je úplne logické, lebo sú tam prísne kritériá, ale z druhej strany tá mašinéria štátna, čo sa týka verejného obstarávania, poviem len jeden príklad. Dali sme žiadosť na výrub stromov. Tu na posledný deň, vlastne, keď tam mohli pripomienkovať, tak dali tam námietku nejaké združenie, áno, Kráľka Kráľa, no, ktorý nás zablokovali na ďalších pár týždňov, áno. Čiže my nemôžeme ani výrub stromov spraviť. Z druhej strany poviem, keď ste prišli do Skalice, Skalica je v podstate také malé historické mesto, áno, a ja chápem aj postoj tých občanov, že teda v strede mesta je štadión, áno, kde sú svetlá jedno s druhým, čiže môžeme čakať, že bude nejaký ten, akože nejaký odpor. Ja neviem, či prirodzený, neprirodzený, neviem to posúdiť, áno, ale svojím spôsobom máme tu nejaké také zábrany. Ale musíme rešpektovať aj to, že keď sa postupilo do Fortuna ligy, že sú tam tieto infraštruktúrne kritériá, no a jedno z tých je to osvetlenie. Bez osvetlenia sa v noci nedá hrať. Preto hráme vlastne teraz v Senici, je televízne stretnutie 18:00. Z druhej strany poviem, v Senici je veľmi pekné prostredie, hráči sa na to tešia, lebo je tam lepší trávnik než u nás, áno, všetko, ale není to doma. Doma je doma. My sme chceli doma hrávať. Spravíme všetko preto, aby to bolo čo najskôr. Toľko na to. Ja tiež možno doplním. V podstate nám tá výnimka, na tomto štadióne tam splňal tie infraštruktúrne kritériá, ktoré sú v súčasnosti nastavené. Chýba, poviem to v úvodzovkách, len to osvetlenie. A to osvetlenie je tá najcitlivejšia téma, pretože to vníma celé okolie. Keď budete robiť prehľadku kabín tribúnu, takže to už nebude viditeľné z veľkej diaľky. Situáciu sme mali sťaženú aj s tým, že vlastne Skalica nebola v tom programe na tie tribúny a mali tam byť lavice, ktoré sme nahradili, takže aj tam veľmi dlho trvalo cez vládu, cez ministerstvo školstva, než prešlo to schválenie tej výnimky, ale sa tam podpisovala zmluva, dodatok zmluvy SFZ versus ministerstvo školstva, takže tam nič po 30 dní sa dá povedať, že nešlo. A tie mestské peniaze, za ktoré my sa chystáme, alebo je to v tom budžete tých mestských peniazí, vybudovania toho osvetlenia, sú viazané, zastupiteľstvo si to poistilo tak, že teda dalo podmienku, že čerpanie je vlastne v jednom momente s tou dotáciou. Takže keď tá dotácia je čerpaná s mestskými peniazmi, funguje to aj opačne, takže preto sme nemohli začať skorej, pokiaľ sme nemali zmluvu na stole SFZ versus ministerstvo školstva, SFZ versus SEDA, podpísaný dodatok SEDA versus mesto, alebo teda správne sféra majú Skalica, to investuje. Ja, otázka na pána trénera Horného. Či už má v hlave nejakú predstavu základnej 11 na zápas so Žilinou s tým, že tu sám spomenul, že do Skalice prišli dve výrazné posily do útoku, Pavel Masaryk a Juraj Piroška, no v prípade sa veľmi dobre javili aj hráči, ktorí tu už boli cez jeseň a na ligových trávnikoch veľa nezasiahli, ako je Michal Jakubek a Ľubo Orich, ktorí dávali góly aj v príprave teraz momentálne. Tak ako som povedal, že tí dvaja, Juraj aj Pavel, prišli troška neskôr, trénovali doma, alebo pod individuálne a už tam troška je nejaký možno ten je herný deficit, ale zase sú to skúsení hráči, ktorí majú niečo za sebou. A jasne, že tá konkurencia je potrebná. Keď sa vrátim k tomu Mišovi Jakubkovi a Ľubovi Urichovi, ja myslím, že po tých 2 mesiacoch sú to iní hráči, ako keď tu boli na jeseň. To znamená, že môže sa stáť, že
dostanú šancu, využijú šancu a budú hrávať oni. A ja som už to povedal minulý rok, že mená rozhoduje výkonnosť, kvalita hráča a tak ďalej, ale jasne, že tá predstava o niečom je, len vybehne na nás takisto 11 hráčov z piatok, no a dôležitý je výkon, ako sa vysporiadajú tí hráči. Tá súhra, my keď to zoberiem, že bude hrať možno 6 alebo 7 nových hráčov, tak to nie je jednoduché poskladať, lebo mužstvo sa tvorí rok, pol roka, niekto to poskladá a niekto to neposkladá, lebo tí hráči do toho nezapadnú, alebo do koncepcií nezapadnú. To nie je také jednoduché. Dneska to vidíte na Manchester United, prídu 7 Holanďania a trošku sa ten Manchester trápi, že tá kvalita aj tých hráčov nie je ani slabá, ale tá súčinnosť, spolupráca, hra ako taká, hej, to je skladačka, pre mňa to je zložité. Ja som mal nejakú predstavu, ale po sobote, po Karvinej niečo sa mi zasa otvorilo, no a ešte máme 2 dní, aby sa to nejak poskladalo. Jasne, že to je na trénerovi, ale troška máme tam také ako ľahšie zranenia, či už Mazan bol troška zranený a Cypris, tak hovorím, že po zajtrajšom tréningu nejaká predstava je, to je vždycky, ale to ešte máme čas do piatku. Ďakujem. Do akej miery môže ovplyvniť to, že nebudete hrať v Skalici, ale v Semnici výkonu mužstva? Jednak aj teda tá fanúšikovská podpora tam bude určite slabšia. Tak doma je doma, hej. Doma by sa to obecenstvo troška chytilo, možno inak a došlo by viacej ľudí. Určite nie všetci, aj keď to je blízko do tej Senice, tam radi chodia, aj keď ten štadión je fakt pekný, ale to ťažko ovplyvňuje. Tam tí hráči už hrali iba zápasy, myslím, Pali, áno. A nakoniec sa vyhralo, áno, jeden zápas sa remizoval. To znamená, že hra, no tak jasne, že to prostredie je domácej. Iné je to v Anglicku, iné je to v Nemecku, kde fakt ten štadión, či už v druhej lige, to nechcem hovoriť o Európskej lige alebo Lige majstrov, kde je plný, kde naskakujú hráčom zimomriavky, ja som to zažil sám, ale to sa musíme vysporiadať s tým. Tam by som, jasné, že nejaké percento tam bude, ale ja myslím, že chlapci vedia, do čoho idú a ja verím, že to bude v poriadku. Ďalšia otázka. Ak nie sú ďalšie otázky, poďakujem vám za pozornosť a že ste prišli a prajem pekný výšok.